No nahrávaj, už to ide. Dole Hirschalpe. Dole vidíme Hirschalpe a Hochvogel, v preklade Hoch vysoký, Vogel vták. V strede obrazovky. V strede obrazovky 2565 metrov. No na rakúskej strane cez údolie Teinheimel, či jak sa to volá, sa vypína ľadovec krásny Zugspitze. Zase v strede obrazovky. O troška vyššie od nás, takých 2995, ale to už by som potreboval Rogery a nie šlapky, ako tunak. Ale v podstate je to veľmi krásne všetko. Celá tá panoráma. Tak tomu ver. A na zdraví. Prost! Dole vidíme harantov. Dole vidíme ľudí, ktorí vyzerajú ako keby boli naskok od nás. Tmavé to je. Uvidíme, jak to pôjde na monitore. Ale je silné slnko, daj si oné okuliare. A na čo, však som chrbtom. Paráda. Ja nemôžeš púšťať. Keby som si jebol pivo, tak idem dole. Tu máme Apfelschorle z minerálku. Ja. Apfelschorle ohne Apfel. No. Dobre, zatiaľ to stačilo. Všetko tak to horí. Krásne, ďakujeme réžii za skvelý výkon. Všetko máme. Dovidenia. Dovidenia.